Prajeme si krásny deň. Máme 28. septembra. Najkrajší deň nášho života. Milí moji, ja som vám včera zdieľala, že robíme údržbu týchto drevených častí. To znamená niečo podobné, ako keď doma maľujete. Ale... Žaluť. Ale pokiaľ je drevená stavba, tak to drevo treba ošetrovať zvlášť, ak sa nepoužíva chémia, ale je to natreté olejom. Takže olejujeme znova drevo a budeme pokračovať ešte dneska. Ešte táto časť nie je. Tak toľko hlásenie z lesného hniezda a poďme na tú numerológiu. Z 28 sme dostali darom energiu priateľstva a zároveň energiu kola osudu, pretože 2 plus 8 je 10 a 1 plus 0 je 1, takže vízie, tvorenie. To všetko sme dnes dostali darom. Kód dňa je 189, osmičku máme v poslaní, sila, vášeň, rovnováha a deviatku v kľúči. Prijatie, pochopenie, rozsvietenie vnútorného svetla. Ale je to aj energia pustovníka. Takže samota, rozjímanie a tak. A tak preložené do praktickej reči. Ako to môžete dneska uchopiť tak, aby vám to slúžilo k rozvoju, k rastu. Keďže tam máme energiu priateľstva, tak rozvíjame priateľstvo. Aktívne dnes budeme robiť niečo, nejakú konkrétnu akciu na to, aby tie naše priateľstva sa dostali zase na vyššiu úroveň. Tak tým na dnešný deň ozvi sa kamarátke, ktorej to ti práve teraz napadlo, alebo kamarátovi. Dohodni s ním stretnutie s ňou. Dajte si kávu. Urobte si pekných pár hodiniek alebo aspoň pár minútiek a užite si to. Takže stretko, buď na kavičke alebo pri nejakej príjemnej, tvorivej činnosti s priateľom alebo priateľkou, ti dodá silu a energiu a pochopíš nejaké veci. Zlepší sa tvoj vzťah nie len s týmto človekom, ale aj s ďalšími ľuďmi. Tak užívajme krásny deň.